Malým prváčikom nebolo dlho umožnené oslavovať svoje prvé kroky v škole počas tradičných pasovačiek. Popradské školy sa však k tejto slávnosti postupne vracajú. My sme sa boli pozrieť na to, ako to vyzeralo v základnej škole na Jarnej ulici. Slávnostnou pasovačkou sú prváci prijímaní do školského cechu. Po dvoch neistých rokoch sa k tejto udalosti vrátili aj v základnej škole na Jarnej ulici, kde v septembri otvorili tri prvácke triedy. A tak sa približne 60 žiačikov predviedlo na slávnosti svojim rodičom s tým, čo sa za pár mesiacov už naučili. Mamka sa teší zo mňa a ja sa teším tiež. Som sa tešila, že som mohla zaspievať rodičom. Som sa naučil A, M, E. Cítim dobre, že som taký dobrý prvák. Boli dva roky pandemické a tento rok je to opäť s ich rodičmi, starými rodičmi a priateľmi, takže mohli sa naši prváčici trošku potešiť aj so svojimi blízkymi. Veru ani rodičia neskrývali nadšenie z toho, že ich ratolesti takto rýchlo v škole napredujú. Na pasovačku sa s deťmi zodpovedne pripravovali. Príprava bola dobrá na udalosť a fakt nás to tu teší. Deti sú veľmi zlaté, tancovali, veľmi pekne spievali, recitovali. Bola nervózna, ale nakoniec to dala v pohode, takže myslím si, že aj pani učiteľka tam pomohla, takže som rada. Nebolo to len tak. Takejto udalosti vždy predchádzajú hodiny nácvikov, aby sa dielo vydarilo. Pani učiteľky program nacvičovali, deti sa predviedli a myslím, že rodičia aj ich pedagógovia boli spokojní. Všetci prváčikovia boli po pasovaní do cechu čarovnou ceruskou odmenení za svoju snahu aj medailou, diplomom či sladkou maškrtou.